zaplatí za každý odber 5 eur. Vyberia si to, čo chce jesť, z toho odrátame 20%. Je to dobrá motivácia, pravda, že? Poskytujeme zľavu len na voľnopredajné lieky a na doplnkový sortiment v lekárne. Platí to od 1. júla. Myslím, že vyslovene je to poďakovanie zo strany nemocnice. Vítam to ako poďakovanie sa za toho pacienta, pretože pacient sa nemôže poďakovať tomu darcovi. Ja toto beriem ako iniciatívu týchto ľudí, ktorí si týchto ľudí vážia. Ušľachtili úmysel podnikateľov skrížil, ale paragraf. Ak darca krvi dostáva akúkoľvek odmenu, respektíve motivovaný nejakou finančnou odmenou, prípadne poukážkou zľavou, tak toto je naozaj v rozpore s našou legislatívou. Je veľmi dôležité povedať, že táto legislatíva vyplýva z nejakého konsenzu Svetovej zdravotníckej organizácii, ktorá teda hovorí o tom, že darcovstvo krvi má byť bezplatné. Všeobecná nemocnica Komárno nie je iniciátorom akcie podpory pre darcov krvi a ani sa na nej žiadnym spôsobom nepodielala ani ju nepodporila. Tento oznám bol vylepený bez nášho vedomia a po upozornení naň bol odstránený. Čo teda darcom krvi môžu ponúknuť tak, aby to dovoľoval zákon? Je to predodberové a poodberové občerstvenie, správna poukážka v 2-eurovej hodnote, preplatenie nákladov na cestovné. Natíska sa otázka, či si za vzácnu tekutinu nezaslúžia viac. I keď biznis toho nikto robiť nechce, kedy si mali prednosť u lekára, či výhody pri cestovaní. V súčasnosti sme dostali nejaký návrh od Národnej transfúznej služby. Ministerstvo v súčasnosti analyzuje tento návrh tak, aby bol naozaj v súlade s našou legislatívou. Avšak tento návrh by sa týkal naozaj len dlhodobých darcov krvi. Zákon zakazuje odmeňovanie zdravotníckym zariadeniam, o podnikateľoch sa v ňom nepíše. Suma sumárum, podnikatelia sa žiadnych sankcií obávať nemusia, zľavy môžu poskytovať aj naďalej. Len o tom zdravotnícke zariadenie nesmie vedieť. Zuzana Turlíková, Denisa Cibulka, televízia Markiza.